Hľadujem. Čo bude na večeru? No máme tu tie zlé rezne z minulého piatka, kosti od kuracích krídelkách zo včera, parenica a polka lahve kečupu. Takže musíme objednať pizzu. Tak dobre, idem vonku sa spýtať Míra. Čau Míro. Choď dovnútra, ideme objednať pizzu. OK, idem. Komunikácia povolená. Dobrý deň, rád by som si objednal veľkú feferónovú pizzu, trojsírovú, bez olív a extra pálivou omáčkou. Všetko to na 43 Šerešňovú ulicu, dom číslo 89. Viac detailov vám napíšem na WhatsApp.